Ahojte, dnes je 23. novembra 2013. Pre tých, ktorí nemôžete prísť do Bratislavy na Sukneckú ulicu číslo 4 do Apollo klubu a meditovať spoločne s nami, pomôcť pri otváraní ďalšieho portálu. Ten ďalší a ďalší je vždycky veľmi významný, takže tento je najvýznamnejší zatiaľ, aký bol, lebo tie frekvencie vždycky sa zvyšujú, vstúpajú. Takže to, čo je najvyššie dnes, nebude najvyššie ďalší krát, možno o nejaké 4 mesiace, keď sa znova bude niečo dôležité diať. Ale je to najvyššie momentálne teraz. A Kobra, ktorého články prekladám, ktorý je učiteľ, ktorý je v spojení s bytostiami vnútornej zeme, dutej zeme, aj s bytostiami z vyšších dimenzií. On ich stretával v fyzických formách už od veľmi mladého veku. Dokonca bol aj vo vnútornej zemi na návštevy. Ja som chodila na jeho semináre. Čítam jeho blogy, som s ním v kontakte. Bude vedieť, že v Bratislave je skupina meditujúcich ľudí. A bude super, keď sa pripojíte aj vy k nám. Pretože čím viac ľudí, tak tým väčšia sila a tým viac sa v podstate otvoríme prijatiu tých nových frekvencií, to všetko nového, čo k nám prichádza. Ja som na mojom Facebooku napísala, preložila článok od Kobru o tomto všetkom, o tom, čo sa deje. Linka, ak nie ste na Facebooku, lebo mnohí tam nie sú, linka na Facebook je aj na mojej webovej stránke silviasuvadova.sk. Linka na ten konkrétny článok, ktorý opisuje bližšie, čo sa vlastne deje. Pretože večer máme meditáciu, tak pristúpim k samotnej meditácii. A ak toto pozeráte na YouTube a neviete, o čom hovorím, ešte raz vás odporúčam, buď na moju Facebookovú stránku, alebo na webovú stránku, kde je viacej informácií o tom, čo sa deje dnes, kde vrchol energeticky a otvorenie tohto portálu, tejto brány bude o 22. dne 11. minúte večer v sobotu 23. novembra 2013. Takže je dobré vtedy meditovať. Tak teraz sa pokojne uvoľníme. Budeme sa snažiť byť hraví. Snažíme sa zbaviť sa tej vážnosti, pretože čím vážnejší sme, tým viac možno očakávame, tým viac tlačíme na to, aby tá skúsenosť, ten zážitok bol výnimočný alebo magický. Čím viac tlačíme, tým väčší odpor je. Tak preto tá taká hradská, detská nevinnosť, taká hravá nevinnosť je veľmi vždy dôležitá na to, aby tá meditácia prebiehala tak, ako má. Tak začneme pomaličky zhlboka dýchať. Pri výdychu vydýchneme všetko nepotrebné. Predstavujeme si, že dýchom prijímame do svojho tela svetlo, energiu, vysoké čistiace frekvencie. Predstavíme si, že výdychom sa zbavujeme všetkého starého, čo už nepotrebujeme, čo nám už doslúžilo. Predstavujeme si, že tento dých nie ide len do našich pľúc, do našej bránice, ale že ide do celého nášho tela. Do úplne celého tela. Predstavíme si, že naplňa naše chodidlá. Vydychujeme tiež celým telom. Nádych, svetlo do celého tela. Výdych, predstavíme si, že celé telo vydýchlo všetok ten stres, všetko to napätie. Všetko to, čo je ešte v ceste toho, aby sme boli krásne, slobodné, milované, svetelné bytosti. Teraz si predstavíme, že k nám
prichádza z vesmíru taký stĺp bieleho svetla, ktoré nás naplňa, naplňa nám korunu čakru, hlavu, zalieva nám celú hlavu, mozog, zalieva nám tvár, krk, naplňa nám ruky, paže, dlane, naplňa nám krk. Ideme hlbšie do srdca, do chrbta, do hrude. Toto krásne, teplúčké, žiarivé, biele svetlo nám teraz naplňa naše vnútorné orgány, žalúdok, tam, kde máme, kde držíme strach, pečeň, kde držíme hnev. Všetko sa naplňa týmto krásnym, bielým svetlom. Možno to svetlo aj bliká, žiari, možno je briliantové. Cítime, ako toto biele svetlo naplňa celú našu chrbticu, celý náš chrbátik po celej svojej dĺžke. Možno cítime, že začínaš vibrovať náš chrbát, že sa uvoľní, že sa napráva. Teraz prejdeme do spodnej časti chrbta s našim pocitom a s príjmaním tohto bieleho svetla. Do podbrúška, do našich pohlavných orgánov. Do zadočku. Cítime, ako biele svetlo preniká našimi stehnami. Vonkajšími, vnútornými. Vzadu, vpredu, kolená sú naplnené bielým svetlom. Lýtka, píšťaly. Naše členky. Naše chodidlá. Celé naše telo vibruje týmto krásnym, bielým, briliantovým svetlom. Teraz pokračujeme v tom, predstavíme si, že tak, ako sa to svetielko začalo, ako ten svetelný stĺp prichádza k nám z vesmíru a prechádza našim telom, predstavíme si, že ide nižšie, nižšie, nižšie. Nižšie ako sme my, nižšie ako sa končia naše chodidlá a ide do stredu zeme. Týmto vlastne uzemňujeme nás, uzemňujeme nebo na zem. Predstavíme si, že toto biele svetlo spolu s našou energiou teraz ide hlbšie a hlbšie do zeme, preniká všetkými vrstvami. Už je v dutej zemi a ide až do stredu zeme. Do toho kryštálu stredu zeme. Do srdca matky zeme. Stále pokojne dýchame. A teraz poprosíme naše vyššie ja, aby prišlo k nám a bolo s nami. Poprosíme duchovných sprievodcov, aby boli s nami. Duchovní sprievodcovia môžu byť naši ochrancovia, môžu byť naši anjeli strážni. Môže to byť naša starka, stará mama alebo niekto, koho sme stratili, ako cítime, že je vždy pri nás. Ja napríklad som veľmi ľúbila a ľúbim moju starku a veľmi veľa ľudí, aj keď som v Mount časti študovala na mystickej škole a mali otvorené tretie oko, tak videli vedľa mňa starku. Čiže to znamená, že tá starka sa stala mojim anielom strážnym, mojim duchovným sprievodcom. A teraz budeme pozývať k nám na nebo zostúpených osvietených majstrov, to znamená tých, ktorí tu kedysi boli, na zemi žili ako ľudia, ale dovršili svojim vývojom osvietenie a teraz komunikujú prostredníctvom rôznych channelingov s niektorými ľuďmi. A ja budem menovať týchto osvietených majstrov, takže môžete spolu so mnou ich privolať, privolať ich energie, aby boli pri nás, s nami, aby s nami spolupracovali. Takže pozveme majstra Elmoria, ktorý má na starosti modrý plameň. Vieme, že je 7 božích plameňov. Každý deň je pod vedením jedného plameňa, ktorý sa treba sústrediť hlavne na tie veci, ktoré súvisia s tým plameňom. O tom tiež možno raz budem hovoriť. Ďalej zavoláme k sebe Lorda Lanta.
Lord Lanto žil kedysi vo svojom poslednom živote v Číne a jeho srdečná čakra bola tak otvorená, tak veľmi miloval ľudí, aj seba samozrejme, že cez jeho šaty bolo vidieť žiaru v strede jeho hrude. Tak veľmi mu žiarilo srdiečko. Ďalej zavoláme osvieteného majstra Paula de Venetian. Paul de Venetian zastáva aj funkciu, lebo aj vo vesmíre sú vlastne rôzne funkcie, kancelárie, zastáva funkciu Svätého Ducha. O tom si tiež raz budeme hovoriť. Samozrejme, že tým pádom má veľmi blízky vzťah s Ježišom. Ďalej zavoláme osvieteného majstra Lorda Serapisa Bay, ktorý má na starosti biely plameň a pomáha nám s osvieteným. Biely plameň znamená vlastne osvietenie. Čistí všetko, čo nepatrí k tomu, aby sme mohli raz zostúpiť do vyšších dimenzií. Ďalej zavoláme majstra Hilariona. Majster Hilarion je strážcom zeleného plameňa, ktorý je liečivý. Ďalej zavoláme Ježiša, ktorý sa aj volá Lord Sananda. Zavoláme jeho milú, jeho druhú časť, jeho polovičku, Lady Nadia, ktorá sa aj nazýva Bohyňa lásky. A zavoláme nakoniec majstra Saint Germaina, strážcu fialového plamenia, ktorý má transformačné účinky a čistiace. Poďakujeme všetkým týmto majstrom, že sú tu s nami, že sú tu s nami ich energie. Poďakujeme našemu vyššiemu ja, že je tu s nami. Aj všetkým našim duchovným sprievodcom, ochrancom. Teraz, ako ste v meditácii, tak len trošku dovysvetľujem, že podľa kobru deň, kedy dôjde k najväčšej zmene na planete Zem vo všetkých oblastiach, to znamená, že v ten deň padne finančný systém, v ten deň budú uvoľnené všetky pravdy o tom, ako bolo ľudstvo manipulované, ako 90% ľudí žije z toho zvýšku, čo nám je k dispozícii, a tých 10% elita má rozdelené všetko bohatstvo sveta a všetko riadi, manipuluje celé zdravotníctvo, školstvo, cirkev. Takže tento deň Kobra nazýva event. On povedal, že na to, aby sa tento deň mohol stať, a keď sa stane, tak o tom nebudeme vedieť, aby sa tá temnota na to nemohla pripraviť. Ale on hovorí, že tá temnota vie, že sa k tomuto dňu schyľuje, ale ešte z posledných síl kopu nožičkami. Tak tento deň, keď sa stane, tak čo sa vlastne stane z astrologického hľadiska, je, že z veľkého centrálneho slnka k nám príde energetický záblesk svetla a takisto aj z vnútornej zeme pôjde, kde vlastne tiež slniečko tej dutej zeme, tiež tie bytosti v podstate aj z vesmíru, aj z vnútornej zeme vyšlo sa záblesky slnka, ktoré sa v jednom momente stretnú a vtedy dojde k tomu eventu, k tej zmene. Vtedy to bude vlastne signál pre všetkých tých, ktorí sú už na Zemi, pre všetky tie pozitívne armády, pre všetko to, čo už je pripravené, za scénou sa už pripravuje, že vlastne to bude taký pokyn na to, aby sa tá zmena mohla stať. A bude to veľký deň, bude to náročné pre mnohých ľudí, ale Kobra vraví, že vlastne my ako ľudstvo sme sa rútili do záhuby a potrebovali sme už pomoc zhora alebo z tej vnútornej zeme, pretože tá temnota nadobudla príliš obrovskú silu na planete Zem a sami by sme to už nezvládli. Možno pre niektorých je toto príliš náročný koncept, ale ja vždy hovorím to, čomu verím ja. Ja nikomu nič nenútim a možno, že cez svoje srdiečko to všetko precíte a možno nemusíte nad tým ani rozmýšľať a len to tak počúvať. Možno čisto hypoteticky to brať.
No a to, čo sa dnes deje o tej 22. hodine 11. minúte, je vlastne taká replika toho, čo sa stane v momente toho eventu, ktorý nevieme, kedy sa stane. Čiže to znamená, že vlastne v tom momente bude k nám posielaný ten energetický záblesk svetla. Čiže ak meditujete, je celkom možné, že už ste v tom momente, okolo tej 22. hodiny 11. minúty, tak si predstavte teraz. Budeme si vizualizovať ten záblesk svetla. Predstavte si, ako niekde zo stredu vesmíru prichádza ako keby taká kométa. Obrovský žiarivý oheň, svetlo prichádza k nám na zem a rozosvecuje úplne celú cestu. Rozosvecuje vesmír, rozosvecuje úplne všetko okolo a prichádza k zemi. Ako prichádza k zemi tento záblesk, tak vidíme, že rozžiaruje obrovský zem. Úplne cítime, že zrazu v dušiach, v srdciach ľudí sa niečo deje, že niečo nastáva chaos. Vždycky tej zmene predchádza nejaký chaos. Pretože všetko to zlé, celý ten starý svet sa búri, nevie čo robiť. Zmena je ťažká, veľa ľudí sa bojí zmeny. Radšej by ostalo v tom starom, lebo to staré už známe, pohodlné. A teraz si predstavme, že ten záblesk svetla prichádza k zemi a celá zem začína žiariť. Všetko sa deje, niečo sa začalo, niečo nové sa začalo. Ostaňme s týmto pocitom, že práve teraz sa stal ten event a že práve v tomto momente sa oslobodila planéta Zem a jej ľudstvo. Že práve v tomto momente zvíťazilo svetlo. Že práve v tomto momente sme navždy slobodný. A už nikto nikdy nám nemôže ublížiť. Už nikto nikdy nám nemôže zobrať naše právo byť šťastný, žiť v hojnosti, zdravý, že láska zvíťazila. Cíťme celým svojim telom, celou svojou dušou, že svetlo zvíťazilo, že pravda zvíťazila. Že sme slobodní. Že to, na čom sme tak veľmi dlho pracovali počas toľkých minulých životov, sa práve v tomto momente stalo skutočnosťou. Môžeme si ešte povedať takéto afirmácie. Ja som láska. Cítime to v srdci. Cítime to veľmi silno. Ja som svetlo. Ja som sloboda. Ja som pravda. Ja som krásna, čistá, silná, odvážna, rozhodná bytosť svetla. Zostaňte v tomto pocite tak dlho, ako chcete. Ďakujem.